Zdravím! Znovu som sa pustila do upratovania. Musím vám povedať o jednej super vychytávke na odstraňovanie prachu zo žalúzií. Nedávno som si na internete objednala prachosaj. Je to úplná pohoda čistiť žalúzie prachosajom. Predtým som to skúšala mokrou utierkou. Prach sa ale nahrnul k šnúrkam a tam zostal. Nešlo to ani suchou handrou. Toľko prachu, čo zostalo okolo. Sakra, tak čo s tým? Ako na to? Ako z toho množstva lamiel utrieť prach? Bez prášenia a toľkej námahy. Teraz mám prachosaj a som s ním maximálne spokojná. Ľahko sa s ním manipuluje a má úžasné výsledky. Jednoducho ho nasadím na vysávač a utieram žalúzie. Prach nevíri okolo, vysávam ho rovno do hadice. Vraj sa na tomto vynáleze pracovalo skoro 2 roky. Dostanem sa s ním aj do ťažko dostupných miest na žalúzii. Vezmem s ním niekoľko lamiel naraz, takže mám jedno okno hotové za pár minút. A idem na ďalšie. Pozrite sa, aké je okno čisté a bez prachu. Vidím, že mám naozaj čistú domácnosť. Chcete ho mať tiež? Skvelé, odporúčam. Proste všetkým, ktorým záleží na domácnosti bez prachu. Proste už praktickú a originálnu vychytávku na čistenie prachu zo žalúzií mám. Na rade ste vy. Objednajte si ho tiež na www.prachosaj.sk. Za pár dní vám príde balíkom poštou rovno domov. Nie je o čom premýšľať. Fakt funguje. Tak sa majte a pohodové upratovanie. Adie!